Čaute. Vítame vás v ďalšej epizóde a dneska tu máme hostku Anežku Karla, ktorá sa venuje osobnostnému rozvoju. A dneska by sme sa s ňou chceli porozprávať trošku viacej o talentoch, od ktorých sme sa už rozprávali minule. Anežka, mám na teba otázku. Aký najneužitočnejší talent máš? Tá je dobrá. Najneužitočnejší? Tak nie je. Vieš pískať so zatvorenými ústami. Alebo aj toto. Aha, počkaj, ja určite mám nejaký... že také niečo, že mám to a neviem, na čo mi to je, hej? Že na čo by som to kedy využila. Sano, ty máš také niečo? Tak som mal pocit, že sme chceli začať tak zľahka a vidím, že začíname dosť hurta, tak akože dosť ťažkými otázkami. Ale počkaj, ja sa nad tým chcem zamyslieť, to je super. Ja sa teším zo všetkých svojich zbytočných talentov, ale určite sú nejaké talenty, čo mnoho ľudí označilo ako, že to ti na nič. Necháme to nakoniec. Áno, ale to je super otázka, že ak na ňu nenájdem odpoveď, tak ešte určite sa nad ňou chcem zamyslieť. Anežka, ty si netajíš sa tým, že si vyšla zo salesianskeho prostredia a pravdepodobne aj tam si rozvíjala nejak svoje talenty. Tak by si sa vedela vrátiť k tejto skúsenosti, keď si vyrastala u salesianov a spätne hodnotíš možno niečo, že toto mi salesiani naozaj že pomohli odhaliť alebo rozvíjať alebo niečo také. Máš aj ty? Chceš dlhý či krátky zoznam? No, začneme krátkym. A teraz bez preháňania a že nepotrebujem proste teraz akože úplne umelo vytvárať kredit salesianom, ale úplne úprimne chcem povedať, že väčšina tých vecí, ktoré teraz robím, aj čím sa živím, aj to, kde akože úplne gro toho, kde som prišla na to, v čom som dobrá a čo sú moje talenty, bolo v tom salesianskom prostredí. A bolo to hlavne preto, že tak jak aj Domka má to heslo, že veríme mladým, že ja som to spätne hodnotila, že oni nám verili ako keby až príliš, že často som si hovorila, že keď už som ako keby dospela, tak si to ja neviem, či by som úplne toto zverila 16-ročnej Anežke, čo oni mi zverili, hej. A vďaka tomu som vlastne mala priestor zisťovať, čo ma baví menej, čo sa učím rýchlo, v čom proste tak ako keby, že zabúdam na čas. A to sú všetko oblasti tých našich talentov. Ale keby veľmi konkrétne, tak často to boli také, že moderačky, ja neviem, Domboskovica, alebo že divadlo. A tam som zistila, že tu cítim to flow, že teraz robím niečo, kým ako keby som a že to ma veľmi baví. A že tam bol priestor byť sám sebou, lebo tam bolo strašne veľa priestoru na to, aby si našiel to, čím si. A keď ti boli zverené tie, ja si pamätám, že ja fakt som podľa mňa mala 16, keď mi zverili, že cyklokros, čo bola jedna z najväčších akcií v Žiline vôbec. A ja som mala na starosti proste dobrovoľníkov, stanoviska, moderovanie toho. Potom tam bol tým, ktorý mal na starosti tú súťaž samotnú, ale že to boli obrovské zodpovednosti a tí salesiani nám to vlastne nemám pocit, že nás v tom nejako veľmi mikromanažovali, že práve, že nám úplne nechávali ten priestor robiť chyby, učiť sa z toho. Keď už by sme proste padali do priekopy, tak by nás asi zachytili, ale že tam bol obrovský priestor toho zisťovať, že v tých zodpovednostiach a v tom, že ako riešime krízové situácie. No, ako keby som to mala zhrnúť, tak ja spätne sa často stretávam s tým, že buď v mojom zamestnaní alebo proste v projektoch, ktorých som pôsobila, sa ma ľudia pýtali, že ako je možné, že toto vieš? A ja tým, že vlastne nič iné som nepoznala, iba toto, tak som mala pocit, že to musia vedieť všetci. Len ja som tá blba, čo sa ozve a ide do toho, alebo že čo si ten mikrofón zoberie. Mali sme jednu, keď som stážovala v parlamente v komunikačnom oddelení, tak sme mali tlačovku a neprišiel nám hovorca. A teraz to bola tlačovka, čo sme sledovali proste, akože dennodenne tie tlačovky, to boli ešte tlačovky, kde chodili aj novinári, hej, že nebolo to len na sociálnych sieťach, ale teraz on neprišiel a proste panika, že kto to zoberie a ja som bola len stážistka a prvé, čo ma napadlo, že však to všetci tu vidíme, nie, že už to pozrieme 20 krát, tak idem aj ja, nie? A som to proste odviedla a oni všetci, že jak si to vedela? A že ja som fakt bola len tá blbá, čo sa ozvala, že to ide robiť. Ja som bola úplne presvedčená, že to vedia všetci, pretože prišlo mi úplne prirodzené prostredie, že treba niečo, idem a plus som mala tú skúsenosť to veľakrát prevzať, tú zodpovednosť a mala som tú skúsenosť niečo odmoderovať už v minulosti
A naozaj, že naprieč celou mojou kariérou sa ma veľmi často pýtali, ako je možné, že toto vieš, že to sa ťažko učí, alebo že ako to, že to vieš. A mne to prišlo, že to je samozrejme, to sme robili na stredkách, to sme robili u Salesianov, to som robila, keď sme moderovali, to sme robili, keď sme viedli tie akcie, že mne to tam tak nejako ako keby samo nabiehalo aj vďaka tomu, že som mala skúsenosť u Salesianov, za čo som akože mega vďačná. Mne sa strašne páčila tá veta, že treba niečo, idem. že to znie tak salesiansky sanočo. Veď práve som si tak aj spýtoval svedomie, že mnohokrát to takto robím. Ono to po mnohých rokoch vyznie, ako že sme rozvíjali talenty a ja som možno iba potreboval dať niekomu niečo, aby som to nemusel robiť ja. Dobre, však ale to... áno, ale dávalo to ten priestor určite na rozvoj talentov. Ale ja nie som úplne dobrá vzorka, lebo o mne je známe, že ja nie som až taký akože, že ochotný, takže vždy si radšej niekoho iného nájdem. Ale je to tiež jeden z mojich talentov a to som zistila vďaka tebe, Aneška. Keď si mi to tak pomenoval, som sa tak potešil, že to sa dá aj tak pekne povedať, že ja rozvíjam druhých. Je to tak, aby som to vedela vymenovať, že zoznam Salesianov, ktorí mi takto ako keby že dôverovali a pomohli na tejto ceste. A keď som robila akože aj keď som si zakladala firmu, alebo keď som robila u rôznych zamestnávateľov, neustále som sa vracala k tomu, keď niečo ocenili, že vlastne to som mala možnosť sa naučiť u Salesianov. Keď som písala, ja som teda vzdelávala 2 roky vo väzniciach a dalo sa to ako dobrovoľnička na univerzite. A ono sa to dalo robiť tak, že proste prečítame nejakú teóriu, ale hneď som to zobrala, že počkajte, no na začiatku musím spraviť nejakú aktivitu, potom sa o tom porozprávať, potom to nejako reflektovať. Všetci si kúkali, že jak to vieš, a že však to je stredko. A ja som dokonca diplomovku písala ako lesson plany toho, ako môžeme vlastne vzdelávať väzňov v rámci tej témy, ktorej ja som sa venovala. A o tom som potom napísala diplomovku, ale tá diplomovka vlastne bola, že 10 stretiek vo väzniciach. Akože s témou tou právnickou, ktorej som sa venovala, ale mne to vlastne prišlo hrozne prirodzené. Hej? A vďaka za to. Ak to počúvajú všetci Salesiani, ktorí boli účastní môjho dozrievania, vyspievania, tak sa fakt chcem poďakovať za to. Dosť si tak naznačila takú tú našu pracovnú metódu, že hodíme ťa do bazéna, uč sa plávať a tak dohľadáme na to asi ako Salesiani, však to neurobíme úplne tak, že bez prevádzania, ale možno aj tak spätne by si tak vedela, možno aj povedať, že na čo si treba dať aj pri takomto podnetnom prostredí, povedzme u Salesianov, aj tak trošku pozor, aby sme zase nielen nechali mladých akože, že nech sa učia, bez toho, aby sme boli pri nich. Že ako by sa to tak malo doplňať, povedzme. To je dobrá otázka. Ja si myslím, že takou možno aj formou reflexie, aj takou prirodzenou reflexiou, že sa vlastne po každej také nejakej skúsenosti spýtať, čo si z toho zobral. Čo cítiš, že si ty dokázal priniesť do tohto? Čo by si potreboval na budúce inak? Hej? Že čo by sme potrebovali už na budúce napríklad prestať robiť, čo by sme mali pokračovať, lebo to bolo dobré, čo by sme mali začať robiť ináč. Že podľa mňa tou takou reflexiou vrácať sa k tomu, aby si... A teraz nehovorím, že to bola chyba, že som si to uvedomila neskoro, ale že v niečom si viem predstaviť, že keby ešte mi to niekto ozvučoval, že toto, čo si teraz dokázala, je takáto zručnosť, alebo čo by si na budúce potrebovala ináč, aby si to dokázala spraviť ešte lepšie, alebo čo by si chcela priniesť, že vlastne to tak ako keby ozvučovať, tak to viac sprevádzať, nie brať to tomu človeku, ale ako keby, keď sa ten priestor vytvorí, tak mu len povedať, čo tam ako keby vidíme, alebo sa ho pýtať otázky, vďaka ktorým aj on na to príde. A mne príde, že aj tam veľakrát možno nastali aj nejaké také krízové situácie, hej, že v tom, keď sme niečo viedli a napríklad zreflektovať takéto krízové, lebo aj dobrá skúsenosť môže ako keby vypáliť zle, ak ju dobre nezreflektujeme, hej, alebo že ak to na toho človeka bolo už moc, tak ako mu tam dať potom to vedenie, hej, že taký ten priestor, v ktorom môže rásť a možno si to s ním tak zreflektovať, pýtať sa ho, hlavne v tom, že čo by si chcel na budúce možno priniesť, čo by si potreboval ináč. A tak ako keby vedenie, hej, v tom celom. A myslím si, že sa to tam v niečom deje, ale keď vlastne zažívame takéto aktívne, dôležité momenty rastu a dostávame do toho ešte aj dobré otázky podnetné, kde si zvedomujeme, že aha, toto, čo sa deje, nie je samozrejmosť, tu sa učím toto je tá zručnosť, ktorú potrebujem ešte vybudovať, toto je tá, na ktorej chcem stavať, lebo v tom som fakt dobrý, tak
alebo sa pýtať, ako by si sa v tom ešte viac chcel rozvíjať. Asi možno aj taký spôsob, ako sme my pracovali s tými dobrovoľníkmi v rámci Ukrajiny, že vlastne takéto sprevádzané dobrovoľníctvo. Že hodiť ich do tej vody aj do ťažkých situácií, ale zároveň tam byť pri nich v tej reflexii, pýtať sa ich, hovoriť s nimi o tom, mať tam nejaké vedenie, pripraviť ich na niektoré veci, dať im ako keby také zdravé hranice, a tomu vieme potom predísť, aj keď akože niekto ide do toho až takým tým spôsobom, ktorý končí vyhoretím, alebo vie si tam pomenovať veľa ako keby krokov, vďaka ktorým potom vie ešte viac rásť, podľa mňa. Je to zrozumiteľné? Áno. Mne pritom tak napadlo. Ma zaujíma, že dobre, tak to, že sme opísali to salesianské prostredie, jak to tam viac menej funguje a že tam je to také podnebné. Je tam dobré podnebie. A že je to aj tá salesianská charizma. Ale že tie silné a slabé stránky, alebo teda tie talenty, človek nevyužíva iba v tom dobrovoľníckom a salesianskom prostredí, že možno, že z toho profesionálneho prostredia, že ako na to nazerajú nejakí zamestnávateľia a že prečo by vlastne malo byť dôležité pre nejakého zamestnávateľa to, že chce poznať tie talenty svojich zamestnancov a nie iba, tak ja som ťa prijal, aby si robil túto prácu, tak rob túto prácu. Ja s týmto Galupom pracujem veľa vo firmách a vidím, ako to mení týmy. Ako to pomáha tým ľuďom, že sa tam majú lepšie, že tam majú oveľa nižšiu fluktuáciu. A prečo by to malo vedieť je, že keď ten človek, ten jeho zamestnanec, alebo on aj sám ako manažér funguje v tých svojich silných stránkach, v tom, v čom je dobrý a to rozvíja, tak to sa dá rozvíjať o 730%. Hej, že sú výskumy v Galupe, ktoré hovoria, že to vieme rozvíjať o 730%. Zatiaľ, čo keď rozvíjame to, čo nám nejde, tak to vieme rozvíjať tak o 60%. Tiež to je niečo, že vieme to rozvíjať, ale teraz ten pomer, že do čoho idem investovať aj v tej firme, akože peniaze, energiu, čas. A keď je ten človek v tých slabých stránkach dlhodobo v práci, tak veľmi rýchlo vyhorí. A tak prichádzam o zamestnancov, fluktujú mi. Hej? A keď je v tom svojom silnom, to je také samonabíjacie a dokáže to naozaj rozvíjať o to ešte viac. A ja mám jeden taký akože dobrý príklad, ktorý to podľa mňa za všetko vie zastrešiť, je, že sme boli v jednej marketingovej firme, kde bol zamestnanec, ktorému povedali, že už ho idú vyhodiť, lebo že on nič neprináša, nemá nápady, že na tých brainstormingoch proste nič nenosí, ale že ešte na tomto školení bude. A ja som ho mala potom možnosť mentorovať a sa ho pýtam, že čo je tá jeho ako keby bolesť v tom celom, že a on vraví, že ja by som aj priniesol nejaký nápad na ten brainstorming, ale mne to príde, že z ničoho nič, len tak šľahať nápady, že to není rozumné, že ja si potrebujem tie veci zistiť, premyslieť a vrám, že no a čo by ste potrebovali? Že často táto otázka je akože veľmi dôležitá. Čo by ste potrebovali? A on, že tak vedie tú tému, čo budeme brainstormovať aspoň 2 dní dopredu. Čo, viete si to popýtať? Viem si to popýtať. OK, tak on si to popýtal, lebo on mal vysoký talent intellection, to je, že potrebujem sa nad tým zamyslieť, sám so sebou sa pohádať, premyslieť si to ešte niekoľkokrát. Popýtal si to a zrazu oni vraveli, že po nejakom čase sa z neho stalo, že zamestnanec roka. Oni ho nevyhodili a vraveli, že už ani brainstormingy niekedy nerobíme, lebo on príde s takým nápadom, že všetci sme z toho, že super. Pritom taková blbosť. Hej? Že stačilo zmeniť jeden malinký proces pre toho človeka, netlačiť ho do nejakých slabých stránok, že okamžite niečo musí, ale nechať ho zrieť tých svojich veľkých a to prinieslo obrovský osoch vlastne celej firme. Aj potom tej spolupráci vzájomnej. Hej? Že ako človeka, ktorý 3 dní vyrába tabuľky a vedľa neho je človek, ktorý by to spravil za 2 hodiny, ale tento, čo to 3 dní vyrába, tak by to rád odprezentoval. A v tom by bol silný. Hej? A že vlastne to veľmi pomáha efektivite toho týmu aj tomu well-beingu toho celého týmu. Takže preto to väčšinou, to je výstup často, že ten tím si potom spoločne zadefinuje, čo chce priniesť. Tí ľudia sú oveľa viac ochotnejší tam viac zo seba dávať, čo chcú priniesť a čo k tomu potrebujú od toho tímu. Už sa im tam lepšie funguje. Aj na tej individuálnej úrovni, že ten manažer potom vie, akým spôsobom vlastne vie využívať potenciál toho zamestnanca tak, že ešte on je v tom šťastný, rád to prinesie, ale aj v tom tímovom, že v rámci takej kooperácie, ako spájať tých ľudí tak, aby to dávalo zmysel. Uh-huh. Môžem povedať, že aj v tom čase, keď sme spolu boli kolegovia, my traja, tak
Veľa som sa naučil aj s tou spoluprácou s tebou vzhľadom ku tej práci s dobrovoľníkmi v nejakých možno takých krízových intervenciách, čo nie je úplne bežné prostredie v tom salesianskom, tak to až tak nevnímame. A mnohé tie pohľady boli naozaj také, že niekedy u Salesianov možno preháňame s tým, že treba robiť. A táto skúsenosť v rámci tejto našej spoločnej práce ma tak oveľa viac nutila uvažovať nad tým, že ale ako pracovať s tými dobrovoľníkmi. Že to bolo dôležitejšie častokrát ako tá samotná činnosť navonok. Že bol to taký ako keby Kopernikov obrat, že zrazu od toho, že dobre, musíme točiť akcie a podobne, ma to priviedlo k tomu, že ale tak musíme sa starať o tých ľudí, s ktorými ideme do možno nejakého takého ťažšieho prostredia. Ty si sa začala trošku teraz baviť aj alebo teda naše otázky ťa vedli aj k tej práci v tom profesionálnom prostredí. Tak neviem, že ty tak je ti blízke aj to salesianské, takéto neziskové, a je ti blízke aj to profesionálne. Tak možno, že čo ťa tak akože fascinuje na tom profesionálnom prostredí, kedy môžeš, možno v nejakých takých, ako povedzme si, že firma a biznis a tak ďalej, ale tiež mi to príde z toho, čo som ťa počúval, že tá starostlivosť o ľudí aj v tomto prostredí. Áno. Vlastne ono to není tam až taký veľký rozdiel. Je to vlastne o vytváraní bezpečného prostredia pre tých ľudí a vďaka tomu, že sa cítime niekde v bezpečí, to už je len tá Maslowová pyramída, že máme nejaké fyziologické potreby uspokojené a potom aj tie psychologické a že cítime sa niekde v bezpečí, tak vlastne vtedy vieme rásť, seba realizovať sa, prinášať viac osohu. A aj pri tých našich dobrovoľníkoch to bolo veľmi často o tom, že sme im potrebovali prinášať skúsenosť, ktorá je pre nich bezpečná. Že doslova formujúca život, lebo niekedy ťažká skúsenosť vie buď položiť, alebo vlastne nás vie vyformovať a posunúť nás ďalej a ako byť sprievodcami toho celého. A toto isté vidím vlastne aj v tých firmách, že takým snom pre mňa aj cez ten Galup je, aby sme boli tým, kým sme, stávali sa lepšou verziou samých seba a nechali si za to platiť. Hej, že vlastne, aby sme to nerobili to, kým sme... že aj v tom dobrovoľníckom, ale zároveň, keď máme prácu, kde to môžeme využívať, tak oveľa radšej, nie sme tak hrozne vyčerpaní, tak frustrovaní, tak oveľa radšej ideme potom aj do toho dobrovoľníctva. My máme naozaj výskumy na to, že tieto firmy, keď používajú aj tento Galup a naučia sa fungovať v rámci tých silných stránok, tak tam tí zamestnanci potom oveľa radšej robia aj také ako keby dobrovoľnícke veci, hej, alebo nejaké komunitné akcie, lebo sa tam vlastne cítia dobre. A k tomu, čo sme ešte predtým hovorili, tak mňa napadá, že aj tá moja skúsenosť, keď som vlastne na nejaký čas z firmy a z toho vzdelávania išla na chvíľku do domky, tak to bolo také zaujímavé, lebo teda pozdravujem Jana Holubčíka, všetci, ktorých Jan Holubčík nejakým spôsobom oslovil, určite majú túto skúsenosť, že ho ich lámal, aby išli niečo robiť pre domku. A ja som stále si hovorila, že nie, že toto áno, nie. Až potom prišla vlastne vojna a tam som si vtedy povedala, že ja neviem ďalej robiť. Ako keby, že byť úplne v tej komfortnej zóne, aj keď vždy tam boli výzvy aj v tej mojej práci, ale že chcem ísť niekam ďalej. Ale tiež som si potrebovala uvedomiť, že do ktorej fázy projektu ja patrím. A toto je napríklad také zaujímavé aj v tom biznise. Že my máme predstavu, že keď je nejaký projekt, tak jeden človek má mať víziu, ako to vyzerá na konci, nápady, ako to zrealizujeme, stratégiu, potom zaktivizovať ostatných, celé to exekuovať, vykonať a dotiahnuť do konca. A to je utopia. To nie je možné. Že ten človek v nejakej fáze bude veľmi silný a v nejakej veľmi slabý. A to, čo vlastne s tými tímami, aj s tými našimi dobrovoľníkmi, animátormi, ale aj vo firmách vieme robiť je, že vlastne nájdeme ten potenciál a zaradíme tých ľudí do rôznych fáz, ktoré si vzájomne odovzdávajú. Že chcieť od jedného človeka, aby bol ten stratég, ktorý vymyslí, nastaví tie procesy a ešte aj doťahovač, to nie je väčšinou úplne reálne. A ja aj vďaka tomuto Galupu, keď som si zadefinovala, že do ktorej fázy patrím ja, tak som si uvedomila, že ja som veľakrát tá začiatočnícka fáza. Že ja som veľa projektov rozbehla. Ja som veľa aj akože občianskych združení vytvorila a veľakrát som počula aj to, že Anežka, ale ty to len vytvoríš a potom to necháš tak a nedotiahneš to do konca. No ale to nie je mojou úlohou. A keď ma vlastne Jano do tohto pozýval, tak som vtedy komunikovala, však Stano bol tiež na tom stretnutí, že ale ja tu budem,
že iba na tú začiatočnú fázu, že ja tu budem len 4 mesiace alebo najviac 5, že ja vám pomôžem nastaviť tú stratégiu, nastaviť tie procesy toho celého, potom to nejako otestujeme a potom to už potrebujem niekomu odovzdať. Nakoniec to bol rok, lebo jak by Don Bosco povedal, ukradli ste si moje srdce. ale nie je v tom, že tá fáza, vlastne sme ju potrebovali ešte troška natiahnuť tú strategickú fázu. A podľa mňa je to také bezpečné na začiatku o tom vedieť, že nastaviť si tie očakávania aj voči druhým, že ja tu budem do tejto fázy a potom príde fáza, kedy budeme potrebovať zohnať nejakého exekutívca, ktorý to bude vykonávať. A presne to sme v nejakom čase začali robiť, že sme hľadali človeka, ktorý nie mňa nahradí, lebo ak tú prácu spravím dobre, tú prvú úvodnú fázu, tú strategickú, tak vlastne tak ona už tá potreba zanikne. Ale teraz budeme potrebovať nejakého exekutívca, niekoho druhého, ktorý tam proste do toho príde. A keď to o sebe viem, tak aj tomu zamestnávateľovi veľakrát viem komunikovať, že ale ja budem dobrý v tejto fáze. A potom potrebujeme ďalšieho a možno viem nastúpiť zase v tejto fáze, ale je to tak akože efektívne vlastne pre všetkých, aj také bezpečné, keď to o sebe viem ja, keď to dopredu komunikujem, že to není... Lebo ja keby som potom tie veci mala začať vykonávať a drivovať, tak by to na tom celom všetko to fajn, čo sme tam nastavili, mohlo padnúť, lebo to není moja fáza. Hej? Ale teda tam sme mali ostatných kolegov, ako Zuzku, veľmi ju pozdravujem, ktorá bola perfektný exekutívec v týchto veciach. Hej? A to bola proste jej rola. Nie každý, ani ten animátor v tom salesianskom prostredí je taký, že sa ozve a vypýta si a povie... A asi ani v práci nie sú všetci, ani manažeri, ani zamestnanci takí. Ako majú ľudia, alebo ako máme aj my poznať tie svoje talenty a tie svoje silné stránky? Že často ľudia povedia, však to, čo ťa baví. A čo keď mňa baví aj to, ja neviem, chodiť behať, ale aj ma baví sedieť pri počítači, pri nejakej excelovskej tabulke, ale aj ma baví čítať a aj ma baví ďalších 50 miliónov vecí. A teraz akože však rob to, čo ťa baví. To je taká veľmi zjednodušená. Akože... Hej, a niekedy to je také neuchopiteľné a to je potom také frustrujúce, rozumiem. A existujú rôzne formy. Napríklad jedna z nich, ako zistiť tieto svoje talenty, je práve ten Gallup dotazník. Hej? Ale tak tá nemusí byť úplne dostupná každému, ale keď si človek spraví tento dotazník, tak mu príde report s jeho 34 rôznymi talentami a tam to už má na papieri. Ale ja vidím ako keby cestu aj tým, že si vlastne kladiem otázky, ktoré mi nasvedcujú nejaký ten priestor toho, čo sú pre mňa tie talenty, alebo kedy sa odohrávam v tých svojich talentoch. A to je napríklad pre mňa otázka, čo keď robím, tak pritom zabúdam na čas. A teraz naozaj nemyslím spánok a pozeranie seriálov, to sa nám stáva všetkým, ale u mňa to napríklad často bolo práve to rozprávanie. Hej, že ja keď som napríklad na ihrisku so svojím synom a sa s nejakou mamou rozprávame o nejakých zaujímavých pre mňa tém, tak ja vidím, že je 7 hodín a že už by mali proste večerať, osprchovať sa a spať, ale si viem, tak zajtra pôjde spať na čas. Hej. Že proste taká tá oblasť, a presne, že možno to znie, že no ale mňa baví behať, hej, alebo mňa baví rozprávať. A čo teraz s tým? No, som komunikačný stratég a aktuálne píšem ľuďom prejavy a pomáham im, ako majú komunikovať veci. Pomáham im, čo majú rozprávať, ako to majú rozprávať, tak aby to bolo zrozumiteľné. Hej? A že to je vlastne to objavenie svojho talentu a zacielenie toho, aby som to vedel používať. A často som to aj ja mala nálepkované, že keď som sa vrátila teraz do Žiliny a stretla som sa s kamarátmi na svojom sídlisku, kde som vyrastala, tak oni mi hovorili, že Anuška, ty si vždy bola taká ukecaná. A je, že a teraz mi za to platia. že ako z toho vlastne objaviť ten talent a spraviť z toho presne toto a nevzdávať sa pri tom, keď si poviem, že no a čo ja z mojej ukecanosti mám? Že ono to možno teraz celé nie tak sebaisto, ale verte mi, že ja celú základnú školu som mala pocit, že všetci niečo vedia a ja nič neviem. Prd viem proste. A že iba čo viem, tak je, že Hviezdoslavo Kubín. Že vyhrávam súťaže, ale to mi je na čo? Vlastne teraz sa mi ukázalo, na čo mi to je, že vlastne nebať sa to ísť ako keby preskúmať tú oblasť. Alebo druhá otázka, ktorá nám to vie nasvietiť, je, že čo keď robím, tak sa to rýchlo učím, že mi to tak rýchlo dochádza. Že ani nie, že to je ľahké, ale dačo v tom tak nejako nacítim, niečo si naštudujem a zrazu to viem a ľudia sa ma okolo pýtajú, že jakže toto tak rýchlo vieš. A ty, že tak to asi samozrejme nie, to vie každý. Toto si často o svojich talentoch myslíme. Že to je samozrejme, že však to vie každý. Hej? A to je tiež oblasť našich talentov.
alebo kde pociťujeme taký hlboký zmysel, že mám pocit, že toto je ono, preto som bol stvorený, že tu sa cítim, že toto je ono a hľadať, že akým spôsobom to vlastne môžem rozvíjať. A ešte jedna taká akože zaujímavá otázka je, že keď sa pozrieme na čo sme túžili byť v detstve. Hej? A že to je možno taká blbotinka, že to taká, ja neviem, astronaut, hento, tamto, ale ani nie len to, že čo som chcel byť, keď som bol malý, ale prečo. Tam je taká ako zaujímavá vec, že ja som mala klientku, ktorá vravila, že ja chcem byť letuška. A hneď by ťa napadlo, že lebo ona chce byť jak Klaudia, bude cestovať. ale že vlastne ona vraví, že nie, že mne sa páčilo, jak sa obliekali, ona je teraz dizajnérka. Hej, a prečo v detstve? Lebo vtedy sme mali ešte tie túžby a sny také čisté, že ešte takému 5-7 ročnému dieťaťu nikto nehovorí, to nemôžeš byť, to na Slovensku by si sa tým neuživil a to není dobré, hej, že necháme ho snívať. A keď preštudujeme tieto svoje sny a túžby, tak sa často dostaneme k tomu, čo bolo do nás vložené ako ten talent, ktorý máme rozvíjať, ako byť sami sebou a stávať sa to lepšou verziou seba samého. Nesnažiť sa byť niekto iný, lebo ostatní sú obsadení. A dosť si tak aj naznačila, by som ťa tiež tak poprosil, že by sme sa aj na toto pozreli, že tiež mám tú skúsenosť, keď sme si prešli tým školením, ktoré si nám robila v našom týme, tak zrazu som si uvedomil, že rozvíjam seba, spoznávam seba a vlastne som si uvedomil, že koľkých ľudí okolo seba potrebujem a vedia mi v niečom pomôcť, čo mne až tak nejde a pre nich je to zase silná stránka. Takže v konečnom dôsledku aj to, že keď by som to zjednodušene povedal, keď rozvíjam seba, vlastne vytváram aj lepšie tímové prostredie? Určite. Aj, že keď rozvíjam seba a začínam poznávať seba, možno ešte tú fázu poznania, pretože my potrebujeme najprv ako keby spoznať tie veci. My to o sebe väčšinou vieme, však spolu so sebou žijeme, hej? Ale že tak dať tomu nejaké mená, dať tomu nejaké kontúry, potom to prijať. To je veľká fáza, ktorá pomáha nám aj všetkým v okolí. A až potom to vieme zacieľovať. Ale to prijatie je hrozne dlhý proces. Že, ja som v tom salesianskom prostredí dostávala presne aj, že aby som to dala na váhy, že často som dostávala tam aj tie nálepky. Hej, že v rámci tých svojich talentov. A my keď si aj povieme, že v tomto som asi dobrý, ale ja to nechcem, lebo všetci mi za to nadávajú, hej, ako u mňa, Aneška, ty si taká ukecaná, hej, alebo že jejda, ty furt len rozprávaš a proste ja som sa snažila byť ticho, lebo som mala pocit, že to je dobré. A bojovala som s tým a nemala som sa za to často rada. A potom na druhej strane zasa prišiel Salesian, ktorý mi vraví, že Aneška, ale že to, že ty toto takto vieš obkecať, alebo že vznikla nejaká fuga na tábore, alebo že mali byť modlitby a teraz všetci sme stratili to, že ten itinerár, že čo máme, tak som chytila mikrofón a proste nejako som to odviedla a on mi vraví, že ale to je dar. A je, že jaký dar, však ja proste sa tu za to úplne linčujem. A keď som začala sa na to takto pozerať, že to by mohol byť darom, to je zaujímavé, že znova keď mi to niekto ozvučil. A chcela by som tých mladých pozvať aj, že keď máte pocit, že niečím ste nálepkovaní, tak to teraz nezahadzujte. Pozrite sa na to, lebo ten náš talent má často aj suterén a má balkón. A ten balkón je, keď sme na výslni, keď vieme, keď v mojom prípade, keď viem odkomunikovať ťažké veci, tabu témy, viem zrozumiteľne možno niektoré témy priniesť. A v suteréne som, keď vás udolám rozprávaním, takže prosíte o pomoc. Proste, hej. A teraz, ale že to neznamená, že to je zlé, ale že to je to poznanie toho talentu, že aj keď možno dostávam rozvážny, často im je hovorené, že ty si taký spomalený a furt čo sa nad všetkým tak zamýšľaš, hej. A keď počujeme tieto veci, tak si môžeme povedať, OK, ale tu už niekto pomenováva niečo, čo mám v sebe, ja to chcem prijať, chcem možno sa aj sebe odpustiť za to ostatným, že ma tak nálepkujú. A to je dobrý začiatok na to, aby sme mohli po tých schodíkoch z toho súterénu začať kráčať a využívať ten talent. Ale občas vravím, že občas si to potrebujeme aj naplniť. Hej? Že postarať sa o seba v tom talente. Kde mám, ak mi všetci hovoria, že som ukecaná, kde mám ten priestor, že budem ukecaná a bude to niekomu slúžiť, hej? Alebo že kde mám ten priestor, že budem ukecaná aj len tak, že proste budem čerpať, postaram sa o seba, dám si ten priestor, hej? Byť takáto, aká som a potom to vlastne vieme cieliť a to už vlastne pomáha aj nám, aj celej komunite. Zatiaľ, keď sme v tom súteréne, tak často to je to, čo zaťažuje nás. Ale podľa mňa to je dobrý základ toho, že nesnažiť sa od toho odstrihnúť, že ja toto byť nechcem, ale povedať si, že áno, aj cez to viem spoznať, čo je ten môj talent, len momentálne ho možno žijem v tom súteréne a to je tiež bezpečný pocit to vedieť. Hej? A že akým spôsobom ho potrebujem vlastne nakrmiť, dať mu priestor a začať z neho vychádzať a práve tým prijatím ho aj potom zacieľovať.
Neviem, či som odpovedala na tvoju otázku, alebo som si to dobre, obišla. Určite čiže si to ešte lepšie keď niekto za niečo povedala. nadáva, tak vlastne to je dobre. Tak to akože aj na tom vieš odhaliť ten svoj talent, hej? Ako ja by som podporil, čo hovorí, že sám na sebe som to zažil a tým, že som to zažil na sebe, že som sa cítil taký, ja spomeniem si jednu takú príhodu, že začínal som salesiansku formáciu a bol som medzi ľuďmi, ktorí už boli vedúci Oradka pomaly, hej, tak ja som sa cítil úplne taký, že nič neviem. To, že z nich sa nikto nestal salesianom, iba ja, svedčí o tom, že jak sme zle na tom, ale v konečnom dôsledku tiež som si prešiel tým, že mnohí mi nejakým spôsobom odhalili niečo, čo som ja si myslel, že je moja negatívna stránka a napokon sa z toho vykľulo to, že to je ale môj silný aspekt života. A toto sa postupne som sa naučil aj tak, že jednoducho vidíš mladých a ich pozvieš aj k niečomu, na čo sa necítia, čo ich presahuje. A to asi miliónkrát som to už zažil, hej, že asi všetci, čo sme tu, že ale ja neviem, či na to mám. Skús to, inak to nezistíš. Tak by som to len potvrdil. Ďakujem. Ďakujem. A teraz si dovolím na tú celú chválu a ja teda chcem povedať, že vo veľkom to salesianske prostredie ma v dobrom formovalo, ale vidíme tam aj proste úskalia, o ktorých vieme, že ich máme. U mňa to napríklad veľmi som silno cítila, že v tom našom prostredí toho Oradka ako keby bola taká móda takého odpisovania. Že neviem, či viete, čo myslím, možno to teraz volajú mladí ináč, ale že cool bol ten, kto ťa proste akože zotrel, že, ktorý ti dal akože takú hlášku, že ťa sejmla. Ale to ubližovalo, že to bolelo. A často to vlastne, bolí nás to často práve, keď sme v oblasti tých svojich talentov, lebo tie talenty sú pre nás aj hodnoty. A keď na ňu niekto útočí, keď ju niekto ponižuje, tak to ako keby ešte o to viac je to pre nás tak ako keby zraniteľné. A ja by som ako keby túžila, aby tie naše prostredia sa stali také viac láskavé, povzbudzujúce, ale nie len tak laxne povzbudzujúce, ale že aby sme vlastne neprinášali to odpisovanie ako niečo, čo je ako keby že najviac cool, hej? Lebo sa tým vlastne, áno, že je to nejaká forma psychologická, ako si staviame nejakú obranu, alebo ako reagujeme na veci, ktoré sú pre nás možno ťažké. Ale kým sa nám podarí aj v tom prostredí práve túto kultúru alebo toto spoločenstvo odpisovania vyťahovať na také láskavé a rešpektujúce prostredie, tak by som minimálne to odpisovanie túžila použiť na to, že OK, tak keď ťa to zabolí, tak si to zoberme spôsobom, že ten človek, ktorý nám to povedal, môže byť takým našim nejakým koučom, takým učiteľom, že OK, ak toto, čo mi povedal, ma zabolelo, tak mi otvoril nejakú tému, niečo, čo je pre mňa dôležité. Bolo by zaujímavé sa na to pozrieť, hej, že prečo ma to tak bolí? Lebo mi asi na niečom záleží, lebo niečo zasiahlo. A čo je to, na čom mi záleží? Že znova tam môžeme prejsť také seba poznanie. Ale tým ja nehovorím, robme si to prosím ďalej, aby sme sa vzájomne trénovali, že to nie, že to bol pre mňa taký zvláštny zvrat, keď som prišla na vysokú školu. Hej, že tam zrazu boli ľudia, ktorým nemali potrebu ma odpisovať, ktorí akože nebola sranda, keď si toho druhého proste najviac odpísal. A ja som sa potom, keď z vysokej školy som sa zase vracala do tohto prostredia, tak mne už to prišlo, že ja už nechcem, aby sme si to robili, takéto veci, alebo tak ako ponižovali tie skvelé veci, ktoré tam máme. Tak to by som nás tak možno spoločne chcela pozbudiť. Možno sa to už úplne inde ako keby posunulo. Vieme aj z tohto vyťažiť možno nejaké tie témy, ktoré sa nás týkajú, ale toto by som si tak ako keby prijala, aby sme si aj tie silné stránky tak nezobsúvali, hej? Alebo že tak ako nedegradovali. Nedegradovali. Mohla som? Však my sa tu snažíme byť uveriteľní. A myslím si, že si brnkla na takú citlivú stránku. Ja to spomeniem, že mnohokrát sa mi stalo, že prišiel niekto nový do nášho prostredia a počasie mi povie, a prečo sa tu tak odpisujete? Alebo že prečo ste takí ironickí? Tak myslím si, že je to taký určitý druh humoru, akože v našom prostredí. Ale áno, bolo by veľmi dobré a dôležité, aby rástla aj taká tá kultúra takého rešpektu voči druhému človeku. No. A nevravím, že to tam ako keby nebolo, ale zároveň si uvedomujem, že často to není nejaká zlomyselnosť, že to je skôr taká ako keby ochrana, nejaká obrana. A tam sú už hlbšie veci, čo sa dajú ako keby skúmať. Ale hej, pamätám sa aj mnoho momentov, kedy proste prišiel za mnou nejaký Salesián a že vedel ma pochváliť tým spôsobom, že chválil proces, nie výsledok.
Že toto je vlastne hrozne dôležitá forma aj nejakej spätnej väzby, že nepoviem len, že Klaudia, to si super spravila a teraz ty nevieš, že či to je super, lebo to je veľké, lebo je to farebné, lebo je to voňavé, lebo je to aké, hej. Ale že počujem len ten pozitívny narratív, ale popis toho, že videl som, ako si s týmto bojoval, ako si to prekonal, ako si sa išiel inšpirovať niekde inde, aby si zistil, ako sa to dá vyriešiť, že veľmi obdivujem spôsob, ktorý si k tomu zvolil, alebo že prečo, že si do toho niekoho zapojil, že vlastne chváliť ten proces viac ako ten výsledok a aj toto často som vlastne dostávala, aj že mi bolo proste ozvučované. Je to také budovanie aj také identity. A cez veľa tých vecí, ktoré boli rozvojové v tom prostredí, kedy mi vlastne niekto priniesol, že toto je dar, toto je vzácne, alebo Anuška, ty si v tomto dobrá, poď to rozvíjať, hej, alebo tuto máš taký priestor, nájdi, v čom si dobrá, tak toho bolo vlastne hrozne veľa, ako si to vlastne potom nepokaziť niečím iným. Tak, a znova za to som veľmi vďačná, že tam tieto momenty boli často. Jak Stano povedal svoj svoj zážitok s Radkom. Tak ja som teraz aj počas tejto našej konverzácie tak rozmýšľala, že jak si hovorila, že najprv to človek musí zistiť, potom prijať a potom to akože začne aplikovať. Tak ja som tak rozmýšľala, že v ktorej fáze som ja teraz podľa mňa. A asi keď tak nad tým premýšľam, tak ja som ešte stále asi vo fáze zisťovania, takže nikdy nie je neskoro. A podľa mňa, že tak asi aj ako Aneška, že ja ďakujem tiež veľa Salesianom aj za to prostredie, aj za to, že ma donútili niekedy robiť veci, ktoré som nechcela robiť. Ale že teraz je z toho celkom dobrý skill. A ja sa vrátim ku tej otázke, čo som dala na začiatku, ale spýtam sa aj pro Stana. Oj, to som dúfal, že neurobíš. že Stana, jaký máš najzbytočnejší alebo najvtipnejší talent? Taký, čo nepoužívaš možno každý deň. A možno hej. Ja ho používam vždy a je taký, že dosť ma stal v detstve takej hanby a vyrovnávania sa s tým. Ja som proste všade skôr ako ostatní. Je to môjim nosom, áno. Že chodíš na čas, hej? Nie, že tým, že mám väčší nos, tak som všade skôr ako ostatní. Jediný Salesian, ktorý je všade skôr ako ostatní. A teraz som si robil srandu, že keby mi toto povedal v detstve, tak by som sa možno aj pobil, ale už som sa s tým vyrovnal. Ja mám takúto cisárskú výsadu. No. Áno. To je ináč krásne. Takto vlastne vieme o svojich talentoch hovoriť, keď máme už také vo fáze nejakého prijatia. Áno. Nepozeraj tak z profilu. Ja som tak, ako keby, že veľmi tak až prepozitívne nastavený človek, že ja čokoľvek, čo mi príde, že toto je hrozná blbosť, ale super, že to mám, že ako keby mi to nepríde zbytočné. Tak napríklad u mňa je to naozaj, že ja sa proste viem vykecať. Že ja si pamätám na prave, keď som išla na skúšku, tak vždy mi v hlave šlo, no to nie je šanca proste si za týždeň a pol, čo máš čas na ďalšiu skúšku, sa 800 otázok naučiť, hej. Ale proste pre mňa to bolo, že príď a rozprávaj do Pšinského rozprávky. Ale plynulo a bez koktania. Oni si to možno nevšimnú. Väčšinou si všimli. Ale že proste ako keby, že alebo že keď povedali nejaké slovo, tak ja som sa ho chytila chvíľku a hneď som potom išla, no ale napríklad v tejto zásade a začala som hovoriť o úplne inej otázke, ktorú som vedela. Takže sa mi tak zdalo, že a plus to tak ako funguje, že za posledný mesiac sa mi podarilo vykecať z 2 pokút. Ale to mi príde užitočné. Počuť, nie až taký neužitočné. To je veľmi užitočné, by som povedala. Ale treba povedať, že aj bola tam veľký kus ľudskosti a rešpektu a láskavosti tých policajtov, čo by som teda rada vyzdvihla, lebo podľa mňa máme takú inú mienku o policajtoch a tu ja by som ich vyzdvihla, že boli veľmi ľudskí. No. Hovor, Stano. Aneška, ďakujeme ti za to, že si takto prišla medzi nás a že si tak veľmi pekne a prepojila aj to také salesianske prostredie s takým tým tvojim profesionálnym životom. A je to, myslím si, že veľmi obohacujúce aj pre mňa, keď Klaudia hovorila, že je vo fáze hľadania, povedzme, alebo tak aj ja si uvedomujem, že keď chceme rozvíjať talenty druhých alebo objavovať ich, pomôcť im objavovať ich, tak nedá sa to bez toho, že by sme to robili iba s inými, že vždy to je aj práca na sebe. A to sú veci, ktoré myslím si, že aj vďaka tebe som tak nejak mohol pomenovať takto. Tak ti ďakujeme.
Klaudia nie? Či ako? Áno, neviem, čo mám k tomu dodať. No, Teraz tak som máme bez to tak slov. dohodnuté, že by sme občas vyšli aj, že Klaudia zostane bez slov. No tak mali sme teba tu takú ukecanú, no tak tým pádom Klaudia zostala bez slov. Tak si nás dostala do úzkých. Si bola lepšia ako moderátori, takže... Ja ďakujem, že som tu s vami mohla sedieť. Už ste mi veľmi chýbali a veľmi som sa tešila, že som sa k vám mohla takto vrátiť a pokecať si. Áno, bolo to veľmi príjemné. To môžem ja dodať. Že som veľmi rada za túto epizódku. A my keďže sme ťa chceli stretnúť, tak sme vymysleli aj takúto Museli sme to dať, Andrejška, do kalendára. Ďakujem vám. A teda naozaj sa touto cestou chcem aj poďakovať všetkým Salesianom, ktorí prišli do môjho života v ktorejkoľvek fáze. A naozaj, že som mala pocit, že sa to ten Pán Boh riadil, že rôznych Salesianov v rôznych fázach posielal tak, ako to ten človek potreboval ako keby rásť. A pamätám si, že teda naposledy, keď som tak viac aktívnejšie pôsobila na domke, tak som si pri Stankovi práve hovorila, že toto je Salesian, ktorý mi v tomto momente mal prísť do života, pretože hociakého iného by som nezvládla. Ale takže vďaka aj za to. Vôbec to nemáme dohodnuté, aby to bolo jasné. Ja, že on mi za to kávu nekúpi, ale... Jasné. Tak Klaudia, nemali by sme povedať, že deti si nás môžu Stano je teraz červený, Klaudia, ideš ty. Tak, milí poslucháči, ďakujeme a nájdete nás na Spotify a na YouTubeovom kanáli Salesiáni a vidíme sa na budúce. Čaute. Ahojte. Čaute.